Milí diváci, milí poslucháči, ja vás vítam pri dnešnom novom dieli podcastu. Vedľa mňa dnes sedí Julo Kotus, fotograf a videotvorca, bloger. Ahoj. Ahoj. Julo, ja by som začal hneď z úvodu takou klasikou. Ako si sa dostal k foteniu? No, ono to bolo tak, už som počul veľa takýchto príbehov, čiže nebudem asi originálny. Od kreslenia k fotke. A ja som veľmi rád ešte na základnej škole kreslil ceruskou uhlíkom, také čierno-biele obrazy. Veľmi ma to bavilo, dokonca potom vlastne došlo k tomu, že ľuďom sa to začalo páčiť a normálne si objednali u mňa takýto portrét. No a... Myslíš kreslený teraz? Kreslený, áno. No a ja som, kvôli tomu, aby nemuseli sedieť predo mnou, tak som si začal robiť čierno-biele fotky a potom som tých ľudí prekresľoval uhlíkom alebo ceruskou. No ale čím ďalej to takto šlo, tak som zistil, že tá fotka je rýchlejšia, je zaujímavejšia v určitom zmysle, pretože je vlastne nekonečné množstvo, ako tú emóciu zachytiť, pretože tie fotky môžem cvakať za radom. A tak postupne som nejakým spôsobom prirodzeným prešiel od toho kreslenia k fotografii. Ako hovorím, bolo to vlastne na prelome základnej školy gymnázia. Na gymnáziu som dostal od svojho starého kamaráta starúčký fotoaparát, 35 mm filmový, do ktorého sa pozeralo ešte zhora, teda exa to bola. A s tým som potom naháňal, ja pochádzam z dediny, tak som naháňal sliepky po záhrade, fotil som kohuta a sa mi to veľmi páčilo, aj tie farby a tak. Takže takéto boli moje začiatky. Práve, že sa mi to zdá veľmi originálne. Nechcel som ti skákať do toho, že ty si vlastne nezačal v nejakej fotokomore, ale začal si uhlíkom a kreslením. Takže je to si myslím, že originálne. Dočítal som sa o tebe, že si pôsobil aj v Anglicku. Čo si tam robil? Prezraď nám. Bol som vo západnom Walese a boli sme tam na takej dobrovoľníckej službe. Bola to vlastne aktivita Národnej agentúry pre mobilitu mládeže, kde vlastne nás podporovala Európska únia v tom vycestovať, učiť sa jazyk, získať nejakú skúsenosť a potom s tými skúsenosťami vlastne prísť naspäť domov. A celé to vlastne malo za cieľ, aby teda padli nejaké tie predsudky, aby sme sa spoznávali medzi sebou krajiny a tak ďalej. Čiže bol to pre mňa veľmi cenný pobyt, aj čo sa týka fotografie, pretože tam sme vlastne dostali na výber, že popri tom jazykovom kurze na univerzite sme si mohli vybrať aj iný kurz, ešte jeden, ktorý bol takisto hradený vlastne z prostriedkov Európskej únie. No a ja keď som tam zbadal, že čierno-biela fotka s Ronom Davisom, tak okamžite som si to teda zabukoval a rok teda popri tom jazyku na univerzite v Aberystwyth som študoval takisto fotografiu čierno-bielu, tú klasickú. Aj, takže sme sa borili s vyvolávaním filmov pod zväčšovákmi a tak ďalej. Tam si získal, ak som sa správne dočítal, aj nejaký grant vlastne v Londýne, ak sa nemýlim. Áno, áno. To súvisí s tým, že si... Áno, bol to tzv. Follow-up, to znamená mladí, ktorí absolvovali ten ročný dobrovoľnícky pobyt, tak mohli podávať potom v rôznych krajinách Európskej únie ďalšie žiadosti o grant, následný tzv. Follow-up grant. No a ja som samozrejme už bol úplne v tej fotke ponorený a tak som si požiadal o grant The Beauty of Small Countries a porovnával som vlastne Slovensko a Wales, kvázi porovnateľné krajiny, aj čo sa týka počtom obyvateľov, aj veľkosťou, aj tým, že sú relatívne akože nové. No a potom z toho vznikne výstavy, ktoré boli aj tu na Slovensku, aj vo Walese a vlastne bolo to náročnej báze, čiže rok som cestoval, fotografoval, spracoval materiál a po ruku boli vlastne tieto výstavy. Opäť takisto s cieľom, aby sa navzájom krajiny Európskej únie spoznávali a tak ďalej. No paradoxne Wales už dneska nie je v Európskej únii. Takže... To som chcel povedať, že už je to teraz pekne mimo. Išiel by som možno ďalej v tom tvojom živote. Ty si vlastne spoluzakladateľ, ak to môžem tak nazvať, céry Prolejky, vďaka ktorej tu aj sedíme, a teda portál fotomamotka.sk. Povedz nám, aká bola taká základná myšlienka, keď ste spolu toto vymýšľali? Bolo to v čase, keď samozrejme čím ďalej, tým menej sa investovalo reklamy do tlačených médií a ten záujem o tú digitálnu fotku stále bol veľký a logické to bolo to pretransformovanie sa tých tlačených médií vlastne na online priestor.
Ja som ešte medzi tým aj robil v takom fotografickom časopise, ktorý sa zaoberal aj fotom, aj videom, ktorý tiež vlastne skončil, pretože nebolo to finančne rentabilné. No a tak, keď som prišiel robiť do Prolajky, tak vlastne z toho vznikla tá myšlienka, že teda poďme, pretože vieme, že lojalita je veľmi cenná aj v našich sférach fotografickej techniky a tak ďalej. Takže poďme si budovať veľkú komunitu, lojalitu našich klientov a tak ďalej. Takže taká to bola myšlienka, no a si myslím, že celkom dobre sa to podarilo, pretože vznikla pekná komunita, ktorá jednak sa stretáva online, ale jednak nie je problém sa stretnúť aj reálne, fyzicky, na rôznych kurzoch, na výletoch a tak ďalej. Takže... Čo sa týka možno aj začiatkoch, akým smerom to možno tak usmerňovalo tú fotokomunitu? Že? Ono to bolo tak, že stále existovali v Bratislave, aj keď nie úplne ako v Čechách, Česi sú tým známi a veľmi to na nich oceňujem, že vlastne oni sa stretávajú, tie komunity a ten život fotografický je tam o mnoho taký živší, si myslím. Ale v Bratislave takisto boli komunity, do ktorých sme chodili a mali sme aj fotostredka, fotopíva, aj fotovilety sme si organizovali a tak ďalej. Ale vlastne keď sme to začali v tej Prolajke, tak zrovna vtedy bol taký útlm. Čiže vlastne sme ako keby znovu naplnili tú dieru na trhu a ľudia zrazu mohli prísť. Mohli prísť do kaviárne, kde boli vystavené krásne fotografie, hej, mohli prísť na vernisáž, mohli sa stretnúť s autormi, premietali sme im filmy, fotky, boli cestovné kancelárie, ktoré u nás robili premietania a ukazovali fotky a nádherný materiál. Čiže ono sa to spájalo tak, veď je to tak, že stále ruka v ruke ide aj cestovanie, aj fotografovanie a dokumentovanie, že vlastne sme vytvárali také prepojenie medzi tým reálnym životom a tým našim materiálom, ktorý my sme ľuďom ponúkali, to znamená aj fotografické aparáty, aj objektívy, ale aj potom aj skúsenosti, aby vedeli s nimi ako narábať. Čiže ono to bolo tak myslené, aj zakladateľ vlastne Prolajky, pán Podziemek, stále hovoril, že by to malo byť takým kráľovstvom fotografom. Hej. No a ja si myslím, že to k tomu veľmi prispelo, že to nebola len predajňa, ale že to bola zrazu aj komunita, ktorá mala aj pekný priestor v reštaurácii, kde sa mohla stretávať a mohli spolu tráviť čas. No a úplne úžasné boli niektoré workshopy, ktorých som sa aj ja zúčastnil, či to už boli striťacké workshopy v Prahe, vo Viedni, v Budapešti, alebo také dokumentárne, alebo wildlife workshopy v Dunajskej delte. Takže myslím si, že spájať ľudí za takýmto koničkom je úžasné. Presne, ako si spomenul, tých workshopov a všetkých aktivít už máme, dá sa povedať, že stovky za sebou. Máš aj nejaký taký, ktorý sa ti úplne že zapísal do hlavy, workshop, na ktorom si možno aj ty získal nové informácie? No úplne v rámci tej Prolajky, teda, čo sme absolvovali workshopy, tak to, čo som spomínal napríklad, nezabudnutelná bola Delta Dunaja. Hej, pretože nebol to žiaden taký honosný poš workshop, ale bolo to reálne, že my sme bývali naozaj uprostred domácich na privátoch. V rybárskom nejakom dome, kde nás potom tí rybári vozili tými člnami a my sme si fotili tú zver. Mňa samozrejme ako dokumentaristu skôr zaujímali tí ľudia, rybári a ten život okolo toho. Čiže každý si tam prišiel na svoje. Aj tí, ktorí prišli fotiť, ja neviem, pelikánov a iné vtáctvo, aj tí, ktorí prišli fotiť tých miestnych obyvateľov. Prolajka už má viac ako 30 rokov na konte. Čo myslíš, čo dala takto tej fotokomunite za toto obdobie? Ja tým, že ja som nebol od začiatku súčasťou tohto krásneho projektu, tak viem iba z histórie a z rozprávania vlastne zakladateľa pána Podzimka, že ako to bolo od začiatku. Takže ten support, ak by som mal povedať jedno slovo, tak taký support pre tých fotografov po všetkých stránkach. To znamená, že pokazí sa mi technika. Najprv to bola ako teda opravovňa alebo servis fotoaparátov, hej, pokazí sa mi technika, som z toho zúfalý, nemôžem pracovať, nemôžem tvoriť, áno, tak tu mi pomôžu. Hej. Takže to bol ten support v prvom rade ako servis. Hej. Potom samozrejme, že potrebujem pomôcť poradiť, potrebujem zlepšiť svoju techniku, potrebujem doplniť techniku, vymeniť techniku, tak potom bol ten support vlastne v tom poradenstve a v tom, že mi ten foťák aj predali, a prípadne odkúpili
ten môj starý foťák. No a potom to bol support vlastne vo všetkom tom ostatnom. Hej. To znamená, že tí fotografi sa spoznávali, spájali sa. Ja si myslím, že aj kultúrny prínos, veď robiť každý mesiac vernisáž a novú výstavu je niečo úžasné. Hej, z lokálnych vlastne slovenských fotografov. A stretnúť pritom ľudí, ktorí sú rovnako nadšení alebo pošahaní tým istým spôsobom. Hej. Takže ja si myslím, že aj ten support pri spájaní ľudí, ktorí majú spoločného konička, bolo niečo unikátne. Už si tam aj naznačil slovičko dokument, to je taká moja ďalšia téma, na ktorú sa s tebou chcem porozprávať. Porozprávaj mi aj zariadenie, ktoré tu máš na stole, napoveda tomu, že k tomuto smeruješ. Ja som vlastne, keď sme sa bavili o tej histórii mojej, toho fotografovania a tak, tak vlastne aj v rámci toho projektu The Beauty of Small Countries som vlastne dokumentoval Slovensko a Wales. Samozrejme, bolo to aj o krajine, tomu sa nedá vyhnúť, hej, že som vlastne fotografoval naše hory, Vysoké Tatry a Snowdoniu a porovnával som to Dunaja, okolie Dunaja a oproti tomu oceán, hej, ktorý obmýva západný Wales. Takže určite aj tá krajina, ale nikdy som si nenechal ujsť príležitosť, že som fotografoval aj ľudí. A to je to, v čom som ja ako keby... Ten ľudský osud mňa fascinuje. Príbeh človeka, aj ako človeka všeobecne, ako ľudstva, ale aj každej jednej konkrétnej osoby. A tam to už začalo, že som fotografoval aj našich tanečníkov a potom tie ich tradičné tance, našich pastierov, ich pastierov a tak ďalej. Čiže porovnával som aj tie ľudské životy, osudy, ten spôsob života. A to mi vlastne ostalo. Ja som dlhé roky bol fanúšikom alebo priam fanatikom do street fotky, aj tie workshopy, ktoré som spomínal, že sme realizovali, tak to bolo vlastne z toho najhlbšieho, čo vo mne bolo. Hej. No ale jak vlastne doba pokročila a pokročila s ňou aj taká nejaká obava o svoje súkromie, aj poznáme GDPR, pravidlá a tak ďalej, že sa to začalo komplikovať s tým rozmachom zverejňovania fotografií na internete sa vlastne dvíhala priamo úmerne aj obava, že či nebude moja podobizeň zneužitá a tak ďalej. Čiže tam to začalo byť trošku komplikovanejšie na tých uliciach, zvlášť ak človek namieril foťak na dieťa napríklad, hej, tak to už bol hneď zarámcovaný ako úchyl. Hej. Ja hovorím, že vždy, ale boli aj takéto prípady. A tak ja aj prirodzene som potom tak viac plánovite išiel fotografovať tých ľudí. A k tomu, ale stále som chcel niečo zaujímavé. Zaujímavé aj dejom, osudom samotným, zaujímavé svetelne a tak ďalej. Tak som začal teda dokumentovať niektoré témy, ktoré boli tak na pokraji, by som povedal, vyhnutia. Hej? A tak som sa vybral napríklad na slovenský salaš, kde sa tradične chovajú ovce, kde sa doja normálne ručne, kde sa žinčica a sír vyrába priamo na ohni, priamo tam, hej, v tej bačovni. Dal by som si hneď teraz. No. A vlastne tak vznikli prvé také tie projekty, ktoré už to nebolo o tom fotenie na ulici, že bolo to viac plánované, ale stále to bolo o tom, že chcel som vlastne pochopiť, ako tí ľudia žijú a zachytiť teda nielen tú vizuálnu stránku, ale možno aj ten ich príbeh, ten osud. A človek naozaj stretne veľa aj dojímavých osudov, zvlášť v tých takých skupinách ľudí, ktoré si možno nevšimáme. Dneska na Vysilni sú vlastne moderní ľudia, možno hej, nejaký, rozprávame o vzdelaní, o úspešnosti a tak ďalej. A človek by povedal, že ten človek niekde bača na salaši a tie jeho honelnici, že ani nemôže byť snad šťastný, alebo že čo to je za život a tak ďalej. Aj tam sa dajú nájsť hodnotné príbehy. Aj tragické sú tam samozrejme, ale aj veľmi hodnotné príbehy. A to ma na tom baví. A ja tak potom teda vznikli ďalšie projekty, Maďarská pusta, kde chodievam s kamarátmi, ktorí fotia wildlife. A nie, že by som si ho ja nezafotil, hej, rád otestujem nové foťáky a objektívy Nikonu, ako sa na to hodia. Ale ja tam idem primárne kvôli tomu, že stále sa točím okolo toho rohatého dobytka, tých pastierov, tých kočovných, hej, ktorí tam chodia po tej puste a pasú ten rohatý dobytok s obrovskými rohami.
čiže tiež často na tie sviatky sú oblečení v tých takých modrých hábach dlhých, čiže zase nejaká kultúra a nejaké porovnanie zase medzi našimi pastiermi, našou tradíciou a u susedov napríklad v Maďarsku. Aj. Tak to sú veci, ktoré mňa veľmi bavia a ktoré ma teda dostali aj k tomu ďalšiemu projektu. Ktorým je, povedz. ktorým je vlastne, že dokumentujem práce v sadovníctve, hej, v spoločnosti, ktorá pestuje slovenské ovocie. Vlastne tak ja som sa tam ohlasil u majiteľov a povedal som, že ja som taký a taký fotograf. Ukázal som im knihu o tých pastieroch, že teda rád fotím ľudí pri práci a že som si všimol, teda to bolo v jarnom období, že tam horili nejaké ohne, ľudia tam chodili a niečo tam riešili v tých sadoch a zrazu som ich videl, jak tam s ufúľanými tvárami chodia. Prišlo mi to také veľmi pekné, akože na ten obraz aj svetelne, ale aj tou drsnou prácou trošku. Tak som sa ohlasil, že či by som si nemohol nafotiť ja pre seba, prípadne im to ponúknuť, pretože oslavovali vtedy tiež okrúhle výročie. No a keď to teda ten majiteľ videl, tak povedal, že no jasné, že budeme radi. A tak som teda akože nabehol do tohto projektu nového. No a slovo dalo slovo a vlastne má z toho vzniknúť kniha teraz, už 5 rokov na tomto robím. A popri tom vlastne sme zistili, že tam je toľko práce pre fotografa a najnovšie aj pre videotvorcu, že vlastne sa to stalo takou mojou druhou prácou, ktorá je veľmi zaujímavá a ma naplňa, pretože dáva mi to zmysel celé, je to stále o ľuďoch, je to o práci, je to o tej neskutočnej námahe, ktorú musia tí ľudia, ktorí pre nás pestujú toto ovocie, vynaložiť, kým my si v markete vložíme do košíka to svoje jablčko, alebo tú svoju rúšku, alebo slivku, alebo čerešňu. Veľmi sa mi to páči, že si tak poprepájal už v podstate tú nejakú históriu Salaš, že tam si urobil portfólio, možno tiež taká inšpirácia pre našich divákov a vlastne s tým portfóliom si zase došiel za niekým, ktorý sa ti zdal sympatický a funguje to doteraz. Veľmi sa mi to páči, že takto. Ako to tam funguje? To sú vlastne toto, čo spomínal, ak sa nemýlim, teda rozmrazovanie alebo teda nejaké udržovanie teploty v týchto sadoch, aby nám tieto plody nezamrzli? Je to protimrazová ochrana, takzvaná. Je to taký súhrný názov pre celú sériu opatrení, ktoré majú zabraniť tomu, aby tie sady boli poškodené neskorým mrazom. A ja to vidím aj toho roku zvlášť, že to globálne oteplovanie má za následok to, že tie rastliny, tie stromy, ale aj rastliny, vlastne aj kríky, či už ide o jahody, alebo čerešne, marhule, vlastne to sú také tie skoré plodiny, oni začínajú kvitnúť extrémne skoro. Aj práve pod vplyvom toho oteplujúceho sa počasia klímy. Čiže oni napučia veľmi skoro. Toho roku to už bolo vo februári. Hej. A tak ďalej. Hej. Čiže rastliny sú extrémne skoro napučané a dojdem raz. A čo s tým? Hej. Takže tam sú rôzne vlastne tieto spôsoby ochrany. No a tá najkrajšia pre foťák je to pálenie tých ohňov alebo respektíve veľkých parafinových sviec a vlastne celý sad sa rozžiarí ako obrovský lampiónový sprievod. Hej. Takže to, že sa pod každým tretím stromom zapálí vlastne takto parafinová svieca, vyrobí úplne nádherný obraz. A ja samozrejme do toho tí ľudia, ktorí tam ťahajú celú noc častokrát, hej, to znamená, už sú unavení, sú zadimení a tak ďalej, hej, už tam nad ránom si aj ľahnú, odpočívajú. A samozrejme to obrovské napätie, či sa podarí alebo nepodarí zachrániť úrodu. To je na tom ešte také zvlášť, že všetci, že ja to cítim ako svoje. Ja naozaj, že keď aj závesím potom tie fotky, hovorím, že zachránili sme úrodu, že podarilo sa nám, hej, pretože už to beriem ako ja tam s nimi, akože som. Nepomáham im fyzicky, ale som súčasťou toho projektu, aj preto, že je to mojou prácou, samozrejme, že odtiaľ plynie aj nejaký ten prostriedok pre moje živobytie, tak vlastne beriem to ako svoju záležitosť a veľmi mi na tom záleží a padne mi kameň zo srdca, keď sa to podarí. No a potom je tam veľmi zaujímavé to polievanie vodou, to je tak zvaná protimrazová závlaha,
ktorá vlastne rozprašuje vodu, tá padá na rastliny a mrzne. Hej, a mrzne takým zvláštnym spôsobom. Príroda je naozaj kúzelná, že vlastne voda pri mrznutí uvoľňuje tzv. Skupenské teplo. A to stačí, aby vo vnútri, aj v tom ľadovom kryštáli, stále bola zachovaná teplota 0 stupňov Celzia. To znamená, že ten kvet alebo ten púčik nezamrzne. Hej, a to je také zázračné, to je aj najúčinnejšia ochrana, to vlastne polievanie, rozprašovanie. Čo je dôležité, že nesmie prestať. Hej, jak náhle by človek prestal to polievať a prestane sa tvoriť to skupenské teplo, tak zamrzne aj v tom vnútri, v tom ľadovom kryštáli zamrzne ten kvet. Čiže on sa tu musí polievať až do rána, kým teda nevyjde slniečko a kým zase nenastanú plusové teploty a potom sa to polievanie vypne a prirodzene sa ten ľad roztopí a tým pádom je tá rastlina ochránená. Si mi nahral aj predošlými vetami, teda že si s tým videom prešiel si vlastne z fotografa do videotvorcu. Aká bola táto zmena pre teba? Vzniklo to práve vďaka sociálneho, vďaka, ja neviem povedať, či vďaka, ale vzniklo to kvôli sociálnym sieťam. Ktoré vytlačajú fotografie postupne, áno, bohužiaľ. Žiaľ je to tak, že ľuďom je jednoduchšie akože kliknúť to video, kde sa toho viac odohrá. A ľudia nie sú schopní už dneska sa až tak pozastaviť, čo je trošku škoda nad tou fotkou a prežiť ten okamih. Hej. Že naozaj brázdiť ten obraz, tú fotku pohľadom, ono sa to ani nedá na také malé obrazovke, hej. Ale oni potrebujú ďalší a ďalší impuls, hej. Ďalší pohyb, ďalší výrazový prostriedok, možno cez hudbu, cez zvuky a tak ďalej. A ako si práve vnímal tú zmenu, že predtým to boli iba fotky, a zrazu aj video, napríklad čo nové si sa ako prvé učil pri tomto odvetvi? No, asi takým najväčším ponaučením bolo to, že v tej fotke sa dá veľa zachrániť aj po. Je to znamená, že keď už je vyfotené a tak ďalej, tak tie úpravy a nástroje, ktoré máme, sú silné aj vo videu, ale je náročnejšie to v postprocese použiť. Hej, kdežto vo fotke sa dá prehodiť hento tam doretušovať. A vo videu to až tak ľahko nejde, pretože tam je tých obrazov milión, ktoré sa hýbu za sebou a treba každý jeden a maskovať a sledovať to, aj tracking nejaký tej masky. Nikdy to nie je dokonalé, čiže veľa manuálnej roboty. Čiže tam som sa naučil, že čo neurobíš na pľaci, to často nedoženieš v postprocese. Čiže takú zodpovednejšiu, aj keď stále mám v tom obrovské medzery, ale také zodpovednejšie plánovanie. Že tá fotka už po tých rokoch je v krvi tak, že viem, že to dám. Že ten výsledok odovzdám, že už sa kvôli tomu nestresujem. Ale kvôli videu ešte stresujem. Hej. To znamená, že tá príprava od komparzu, cez rekvizity, cez komunikáciu s režiou a tak ďalej. Hej. Čiže je to taká náročnejšia tvorba, ale zase tá sila toho výrazu môže byť väčšia. Aj zvlášť v kombinácii s dobrou hudbou, s tými ruchmi. Ja napríklad objavujem teraz úplne najnovšie, objavujem čaro zvukov. Hej, kúpil som si dobrý mikrofón, vyjdem si ráno do sadov, keď ešte nehučia okolí auta a tak ďalej ľudia. A namierim teda ten mikrofón do sadu, dám si dobré sluchadla a počúvam zvuky. A je to úžasný materiál, ktorý keď sa dobre poprepája s tým videom, čo práve teraz akože špekulujem, ako to čo najlepšie sklbiť, tak ponúka obrovskú emóciu. Hej, to znamená, naozaj je možné nasnímať tú včelu, ako bzučí, hej, na tom kvete jednotlivom, ako sa tam otiera o tie tyčinky a blízny a opeluje. Hej, úplne najradšej by som bol, keď som vedel zachytiť ešte ten zvuk toho pelu, ako padá, hej, a sa lepí na tú bliznu. Čiže sú to také zázračné veci a veľké výzvy zase, že určite sa to dá aj nejakými kontaktnými mikrofónmi a tak ďalej, len chce to veľa štúdia zase a veľa práce, aby človek do toho vošiel. Už odkedy sme sa zoznamili, tak viem o tebe teda, že fotievaš regaty. Povedz nám niečo o tejto téme. Ja sa priznám, že som trošku smutný, lebo tento projekt vlastne 15 rokov som ho dokumentoval a vlastne skončil. A ja už som potom organizátor tej regaty vlastne už to prestal organizovať, akože odišiel do dôchodku a tá aktivita jeho skončila. Z čoho som bol chvíľu smutný, ale samozrejme otvorili sa nové a nové ďalšie projekty, takže taký je život. Ja som nehľadal inú náhradnú regatu, kde by som mohol pokračovať.
myslím si, že tých 13 alebo 15 rokov, počas ktorých to trvalo, je tak akurát dosť, že človek sa už potom až tak neposúval a opakovali sa tie veci. A bola to takisto cenná skúsenosť, lebo je to také športové fotenie, takisto dobrodružné, že človek naozaj často visí na tom člne, ktorý prenasleduje tú jachtu a na jednou rukou sa drží toho lana a druhou rukou fotí a teda špliecha na ňo tá voda alebo príde búrka a zrazu všetko sa zmení a je to také, že tie lode začnú mať veľké náklony a je to zase o niečo nebezpečnejšie. Priznám sa, že nikdy som neriešil techniku proti utopeniu. Furt som sa spoliehal na to, že sú tie Nikony utesnené a nikdy ma to nesklamalo. Samozrejme, že keď ma ošpriechala vlna slaná, tak hneď to išlo do sprchy a sa to osprchovalo. Aj takto sa dá fungovať s Nikonom. Človek to jednoducho osprchuje to sladkou vodou, aby tá soľ je veľkým nepriateľom. Že tá... Práve v tých tlačidlách. Áno, v tých tlačidlách dokáže potom narušiť aj tú gumovú ochranu a tak ďalej. Hej, tým, že ona to rozžiera. Takže čo je dôležité, tak treba tú techniku opláchnuť vlastne tým sladkou vodou. No ale samozrejme sa stali veci, hej, že sa rozbil aj objektív pri tom menení, hej, na palúbe, ktorá aj sa zrovna, ja neviem, sa prehadzovala plachta a tak ďalej. Tak vlastne tá jachta sa pretočí o viac ako 90 stupňov. Hej. Častokrát úplne z naklonu na jednu stranu, na druhú, čiže ja neviem, možno aj 140, 160 stupňov vlastne sa prehodí. Hej, a v tej chvíli, keď si človek nedáva pozor, tak vlastne mu tá technika vypadne a to je furt ten lepší prípad, ako keby sa neuhol a ho ráhno trafí do čela. Hej. Takže sú aj fatálne prípady, ktoré takto končili. Čiže samozrejme tam, čo treba radiť, tak v prvom rade na svoju bezpečnosť, to znamená topánky, ktoré sa nešmykajú na tej dláške, hej, mokrej, plastovej. To znamená, že s takým dobrým gumovým gripom, samozrejme, aby kapitán vás nezabil, tak aby to bola biela guma zo spodku, hej, aby neostávali čmuhy na krásnej bielej jachte, nejaké čierne od čiernej gumy. No a samozrejme, že keď je nepriaznivé počasie, dobré oblečenie, a takisto možno aj ten harness nepodceňovať, že dať si tú vestu, pripnúť sa na tú loď, aby... Hej, ty sám poznáš tento šport, takže vieš, že keď človek vypadne z tej paluby, kým sa tá jachta otočí, koľko môže minút ubehne. Môže byť už neskoro. Áno, v tých vlnách. Takže... Ak sú veľké vlny, tak už je to... Je to... Tak. Čiže v prvom rade bezpečnosť, no a potom všetky tie zásady, ktoré platia pre športovú fotku, to znamená takisto kontinuálne snímanie. My sme častokrát fotili aj priamo u tej posádky, ktorá súťažila. Častokrát sme práve z tej sprievodnej lode alebo sprievodného člna fotili ten život na tej lodi, ako prebiehal. Čiže aj teleobjektívy sa využili, aj ultraširokáče, keď sme boli priamo na mieste. A opäť, hej, kontinuálne snímanie, kontinuálne zaostrovanie, aby sa zachytili všetky vlastne tie nuancy tých pohybov a tak ďalej. Hej. Je to zaujímavé vlastne v tých chvíľach, keď sa prehadzuje plachta, keď všetci tam makajú, teda, hej, jeden uvoľňuje lana, druhý doťahuje, tretí otáča kormidlom a tak ďalej. Hej. Čiže ten pohyb je tam veľmi zaujímavý, dá sa tam hrať s dlhými časmi, hej, čiže nejaký ND filter a rozmazať tie pohyby a tak ďalej. Hej, čiže je to vlastne športová fotka. Aj to bola príjemná skúsenosť teda. Áno, áno, samozrejme, že to, ja odtedy milujem more a keď som vravel, že už som sa nezačal o to zaujímať, tak to nie je úplne pravda. Lebo bol som na regate, ale už som nebol ako fotograf, ale ako účastník. A o to viac som si to užil, lebo už som nemal tie povinnosti, už som nemal akože povinnosť priniesť x krásnych fotiek a tak ďalej. A tak si to začínam vychutnávať aj ako ten priamy účastník súťažiaci na palube. Ako športovec. Tak. Ja mám takú ďalšiu otázku, keď možno porovnáš tie časy, keď si začínal 20-30 rokov dozadu teda s fotením a tie dnešné časy, ako by si to dal tak nejako vedľa seba? Ja si myslím, že tak ako sme pravili pri tých sociálnych sieťach, že sa to všetko strašne zrýchlilo. Čo je z jednej strany pozitívne a posunulo to fotku enormným spôsobom, aj to, že sa zrýchlilo zaostrovanie, spoľahlivosť fotoaparátov, snímanie a tak ďalej. Tie dokumentárne fotky, aj športové fotky sú kvalitou niekde úplne inde, kde boli pred 20-30 rokmi, čo sa týka techniky. Alebo technickej dokonalosti.
aj to, že je to ľahšie vyfotiť aj foťákom, ktorý vtedy bol profi foťák a rýchly, ktorý fotil 5 snímkov za sekundu. Hej, dnes máme foťáky, ktoré fotia 120 snímkov za sekundu. Čiže človek si môže naozaj potom vyberať. Čiže čo sa týka takisto šum, hej, že dneska fotíme ISO 3200 len tak. Len tak, hej, to je nič. Hej. Niekedy sme lamentovali, keď sme museli vybrať 3200 ISO film. Aj to bolo iba čierno-bielý. Hej, a človek fotil nejakú akciu. Dneska dokonca, ja neviem, 12800 nie je problém použiť. Hej, a s tým softverovým potom aj odšumením dodatočným pomocou umelej inteligencie sa dajú robiť zázraky. Hej. Čiže technicky sa to posunulo míľovými krokmi vpred. To akože treba uznať. Na druhej strane mne chýba to, že nevieme už tak sa meditatívne pozastaviť nad tou jednou fotkou. Hej, že nevieme ju tak čítať. Jednak sa menej vystavuje, jednak je menej tlačených médií a všetko sledujeme na tých malých obrazovkách. A tam častokrát tie jemné nuancy, detaily a súvislosti sa strácajú. Hej, to znamená, človek potrebuje ďalší impuls, ďalší pohyb a tak ďalej. A tak sme si zvykli, že ten dopamín my stále doplňame v tom, do tej našej hlavy tým, že striedame ten obraz, striedame tú emóciu a tak ďalej. Čo môže byť na škodu? A je to na škodu aj samotnej fotky, hej, ktorú vytlača video, dajme tomu hodnotný obsah, ktorý vytlačajú nejaké srandičky, hej, ktoré sa šíria lavinovo, hej, vpred. Čiže zdá sa mi, že trošku je ten kvalitný obsah taký ubijaný tým takým rýchlou konzumáciou veci, ktoré ma momentálne pobavia a ktoré ma momentálne trošku odreagujú, ja neviem, od nejakého stresu a tak ďalej. Čiže toto vidím ako negatívne. Ale čo sa týka práce, že o mnoho ľahšie sa pracuje dneska s tou fotkou. Zase na druhej strane, keď je niečo ľahšie, dosiahnuteľné, tak je aj väčšia konkurencia. Aj tých fotografov, keď sa dneska niekto začať, tak je to akože v tejto konkurencii, kde je tá technika dobrá, dostupná, je to náročnejšie takisto. Nikon, neviem si ťa predstaviť ani s iným strojom ako Nikon. Pôsobíš aj v Nikon blogu, Nikonom si doslova obalený. Ako ovplyvnila táto značka tvoj život? No, celý život ma ovplyvňuje Nikon, pretože vlastne keď som ten svoj prvý foťák, už si ani nepamätám, že čo som s ním spravil, či som ho dal nabok, alebo či som ho stratil niekde, ten filmový, ktorý som dostal od toho kamoša, tak vlastne som sa hneď pozeral po nejakej lepšej náhrade, ktorá by mala lepšiu optiku, rýchlejšie, príjemnejšie ovládanie a tak ďalej. A boli to práve filmové fotoaparáty Nikon, ktoré ma vtedy zaujali. No a samozrejme som ako množstvo fotografov prepadol vlastne tej takej mánii, že som si myslel, že moje fotky budú dobré len vtedy, keď budem mať zase ešte niečo novšie. Je na to nejaký výraz, nejaká závislosť technická, alebo... A tak ja si myslím, že skôr je to taký put, že aj teraz, keď vyjde proste Z8, dvojka, zase pozerá, že chcel by som. To by sme neboli asi fotografia tvorcovia, kebyže toto nás neláka. Aspoň teda ja to tak mám, že? Áno, určite. A zvlášť aj my muži máme k tým technológiám tak blízko, že všetko nás, hej, nový telefón, ja neviem, nový objektív, nový mikrofón vyskúšať a tak ďalej. Určite aj to, tá naša taká zvedavosť na tie technológie, že má na to vplyv. A tá závislosť, ktorú som ti spomínal pred chvíľočkou, to je takzvaný GAS, hej, Gear Acquisition Syndrome, alebo tak nejak myslím, že to volajú tí Angličania. Ale to už je potom chorobné, hej, že si myslím, že nefotím dobre, alebo nejde mi to, treba nový foťák. Hej, alebo ešte neviem tak fotiť, tak treba nový objektív. Samozrejme, že tá technika, jak som to aj hodnotil pred chvíľočkou, veľmi uľahčuje niektoré činnosti, ale neurobi tú dobrú fotku za mňa. Tak to je naozaj prepojenie s Nikonom, ako sa patrí. Aktuálne nám teda povedz Z8, už si naznačil, že ti veľmi vyhovuje. V čom? No, pre mňa to je konečne prístroj, ktorý môže mať na všetko. Hej, to znamená, že nie som oklieštený, keď chcem točiť najlepšie video, aké sa dneska dá točiť takýmto foťákom. Hej, to znamená 4K, 8K vo frekvencii 60 frameov.
za sekundu. Nie som obmedzený kvalitou a rýchlosťou a presnosťou zaostrovania. Je to znamená, že viem natáčať a fotiť aj vysokoakčné scény. Ten autofokus je citlivý, čiže nemám problém v šere. A fotografie zo 45-megového snímača sú úplne super na čokoľvek, čo potrebujem. Hej. Takže ja, ak nevznikne nejaká radikálna požiadavka trhu alebo klienta, tak neviem si predstaviť, že pre akú príčinu by som mal meniť tento prístroj. Že som naozaj teraz taký, že toto je stroj, s ktorým sa radosť pracuje a nemám s tým nejaký zásadný problém. Hej. No a samozrejme k tomu Z objektívy z radu S, ktoré sú teda minimálne jednu alebo skôr dve úrovne nad tými, ktoré boli na zrkadlovke, na Bajonet F. Čo sa týka ostrosti, čo sa týka vyváženosti voči nejakým nedokonalostiam optickým a tak ďalej. Veľa samozrejme robí aj firmware vo fotoaparáte a to mi takisto vyhovuje, že človek sa už nemusí starať, hej, že či odstráni niekde nejakú aberáciu a tak ďalej. Čiže dá sa naozaj povedať, že ak to nie je veľmi náročná aplikácia, tak človek by teoreticky ani do toho RAW formátu, či už video alebo foto, nemusel fotografovať. Že ten prístroj si vie tak vyladiť aj pomocou tých profilov Picture Control, ktoré má Nikon. A nemá ich iba ako keby prednastavené výrobcom, ale vy si sám v ich programe dedikovanom môžete vytvoriť svoje vlastné profily, dokonca, ktoré napodobňujú rôzne filmy, iné foťáky a tak ďalej a uložiť do svojho fotoaparátu. Čiže v tom je to úžasné a dajú sa aplikovať ako na fotku, tak aj na video. Jedným klikom, takže je to naozaj kreatívny nástroj, ale je to profi nástroj. Je to takzvaný ten pracovný kôň, ktorý si tú svoju robotu oddrie, ale zároveň s takou akousi noblesou, hej, takého nejakého parkurového koňa. Tak by som to zhodnotil. Čo sa týka skiel, pozerám, že tu máš aj náhľadový monitor, to predpokladám, že teda na tie videoprojekty, mikrofónik. A skla, aké najčastejšie teda používaš? Ja som tu doniesol také, s ktorými som najviac robil v posledných dvoch týždňoch. Je jar, takže v tých sadoch to kvitne a tak ďalej. Robili sa tie protimrazové opatrenia, ktoré sme spomínali, čiže svetelné objektívy, to znamená 50-1-2. Nemám tu zo sebou 85-1-8, ktorú takisto veľmi rád používam. No a potom sú to samozrejme na tie detaily, na tie rastliny, či už tie, ktoré sú obalené tým ľadom, alebo ktoré napríklad opelujú včielky a tak ďalej, tak na to makro objektívy. Ja to mám 105 makro a 50 makro. Takže táto je veľmi pohodlná na nosenie, pretože je kompaktná, je ľahučka, že ju skoro ani necítite na tom fotoaparáte. Čiže to aj keď idem takto, ja mám tie sady rovno za domom, hej, to je naozaj že pár 100 metrov prechádzky, takže častokrát si len nasadím túto makro 50-ku, hodím si ju na foťák, prehodím si ho cez plece a idem takto na večernú prechádzku a ak sa niečo pritrafí, tak som pripravený zachytiť nejakú peknú fotografiu. Takže aktuálne ani nepozeráš po nejakej, že by si ešte niečo doľadiť, iba také, takú špecialitku. Nie, tak ako som povedal, je to prístroj, ktorý ma totálne ukľudnil, uzemnil, že nemám potrebu špekulovať a hľadať čokoľvek iné. Je naozaj tak, že plní to, čo od neho chcem, očakávam a tak ako som povedal, že plní to dokonca s takou grandióznosťou, hej, nejakou, takže s takým dobrým pocitom. Samozrejme, to nie sú všetky objektívy, Nikon, ktoré používam, mám aj teleobjektívy, ktoré samozrejme sa hodia na to snímanie z diaľky. Začali sme dokonca mapovať ten život v sadoch, že tým našim fanúšikom na sociálnych sieťach ponúkame aj také, že spoznávajte s nami prírodu. Tak začal som fotiť aj vtáky napríklad, ktoré obývajú tie sady. A je to veľmi zaujímavé, ľudia na to pozitívne reagujú. Potom makrom im zachytávame úplne detaily, hej, toho, jak sa tie kvetiny napríklad opeľujú. Ako to opeľovanie vlastne prebieha, ako tá včela vlastne ide a na tie chlpaté nožičky si nalepí ten peľ z tyčiniek a obtrie to o ten piestík, o tú bliznu, že sa to tam uchytí a vlastne tým pádom je ten kvet oplodnený, opelený. Takže sú také zaujímavé veci aj z prírodovedného hľadiska. A ľudia sú vďační, pretože keď im podkryjeme vlastne tú pokrývku v tej našej kuchyni, v tom našom hrnci, tak oni tak aj potom
ten produkt, keď ho rozpoznajú tú značku v obchode, tak po ňom siahnu. A to všetko vďaka fotke, vďaka videu, takže má to svoj význam. Teším sa, pomaličky sme sa dostali na záver. Máš nejaký taký odkaz pre našich tvorcov, fotografov, ktorí nás sledujú, počúvajú? Ja si myslím, že keď niečo človek robí zo srdca a z presvedčenia, že ten flow toho života okolo, že sám toho človeka privedie tam, kde je jeho miesto. Je dôležité to, že možno aj nebyť úplne vypočítavý. Ja tiež som mal obdobia počas tej svojej kariéry alebo počas toho svojho fotografického života, som mal obdobia, ktoré boli ťažšie. Hej, a ktoré, kde sa naozaj trebalo popasovať s tým, ja neviem, nedostatkom financií a tak ďalej, v tých začiatkoch, kde človek mal stres z toho, že či pozháňa prácu alebo nepozháňa prácu a tak ďalej. Ale stále, keď ide do toho so srdcom a keď urobí niečo aj zo srdca, že to ten človek na tej druhej strane rozpozná. A to sa mi stalo veľakrát. Hej, veľakrát. Stalo sa mi to aj tu, keď som prišiel do Prolajky, keď sme zakladali Fotomu. Stalo sa mi to aj, keď som prišiel za tým zakladateľom, majiteľom tých pestovateľov. Hej, že on, keď videl to moje nadšenie a to, čo zo mňa sála pre tú prácu, tak to bolo pre ňoho rozpoznateľné a to bol dôvod, prečo sme začali tú spoluprácu, ktorá pokračuje ďalej. Čiže asi, že dať do toho srdca a nenechať sa odradiť a možno nevypočítavať úplne všetko, nerozmieniať úplne všetko na drobné. Veľmi, veľmi pekne si to ukončil. Páčil sa mi dnešný rozhovor s tebou, verím, že aj tebe. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, že si prijal naše pozvanie a vám, milí diváci, takisto ďakujeme za vzhliadnutie a vypočutie si tohto podcastu až do konca. Vidíme sa pri ďalšom dieli. Ďakujeme pekne. Ahojte. Ahoj.